Toto krátke, ale dôležité video bolo zaznamenané nad Nashville v Tennessee v Spojených štátoch amerických 28. decembra 2019. Tri prúdové lietadlá, ktoré je vidieť na zázname, sú C-17 Globemasters. Jediná entita, ktorá vlastní tieto lietadlá, C-17, je armáda. To, čo pozoruješ na tomto videu, sú dopravné lietadlá americkej armády rozprašujúce materiál do atmosféry. Vládne agentúry a celá vedecká komunita nám oficiálne povedali, že operácie klimatického inžinierstva sú iba návrh. Povedalo sa nám, že keby programy klimatického inžinierstva, geoinžinierstva a programy riadenia slnečného žiarenia boli spustené ako posledné riešenie z núdze na zastavenie postupujúceho klimatického kolapsu, urobilo by sa to pomocou prúdových lietadiel, ktoré by rozprašovali do ovzdušia desiatky miliónov tón reflexných jedovatých častíc ťažkých kovov a polymerov ročne. Povedalo sa nám, že keby malo byť toto sprejovanie ovzdušia spustené, vyzeralo by to presne ako to, čo už na oblohe teraz vidíme. A napriek tomu nám povedali, že to, čo vidíme, v skutočnosti nevidíme. Ako dlho už americká vláda vyvíja postupy sprejovania čiastočiek do ovzdušia a experimentuje s nimi? Už skoro 100 rokov. Tak ako tento patent na vytváranie umelých oblakov z 20 rokov minulého storočia odhaľuje, a ako skoro 100 rokov starý filmový záznam skupinového sprejovania jasne potvrdzuje. Dokonca aj dnes, keď je naša obloha tak často poprekrižovaná ťahajúcimi sa a rozťahujúcimi sa emisiami prúdových lietadiel, ktoré rozprašujú geoinžinierský materiál, ktorý niekedy pokrýva celý horizont, oficiálne zdroje nám hovoria, že operácie klimatického inžinierstva nie sú rozhodne nič iné než návrh. Že každý, kto hovorí opak, je len, citujem, konšpiračný teoretik. Otázka. Čomu máme veriť? Oficiálnym klamstvám, ktoré nám vnucuje stále bezradnejšia vládnúca štruktúra? Alebo tomu, čo vidíme na vlastné oči? Celosvetovo prebiehajúce operácie klimatického inžinierstva a operácie riadenia slnečného žiarenia nie sú nič menej než klimatickými a biologickými zbraňami nasadenými proti absolútne nič netušiacemu obyvateľstvu po celej Zemi. Hovorí sa nám, že geoinžinierské programy sú našou poslednou nádejou na spomalenie prebiehajúceho klimatického kolapsu. Ale po viacej ako 70 rokoch utajovaného a natvrdo používaného klimatického inžinierstva, všetky dostupné údaje jasne ukazujú, že pokus človeka hrať sa na Boha s klimatickými a život udržujúcimi systémami planéty v skutočnosti prispieva k zničeniu atmosféry a nič nezlepšuje. Zverstvá klimatického inžinierstva sú tou najväčšou a najbezprostrednejšou hrozbou, ktorej všetci kolektívne čelíme a ktorej sa vyrovná už len jadrová katastrofa. Všetci sme potrební v tomto rozhodujúcom zápase za odhalenie a zastavenie šialenstva klimatického inžinierstva. Aj tvoj hlas musí byť počuť. Zdieľaj vierohodné informácie z vierohodného zdroja a nepremárni ani jeden deň. Toto bol Dane Wigington a geoengineeringwatch.org.